Bežecká stopa, ktorá sa v Poprade objavila po 3 rokoch, je často využívaná. Preto sa mesto rozhodlo využiť ešte posledné týždne a opätovne zabezpečilo úpravu trate. Bežkári si môžu vychutnať niekoľkokilometrovú prechádzku prírodou. Na úpravu bežkárskej trate je potrebný ratrak. Pred 3 týždňami prišiel z Mengusoviec a tentokrát zo susednej dediny. Prišli sme zo Spišského Bystrého, ski centrum Kubašok. Boli sme požiadaní od mesta Poprad, že či by sme im nemohli zrobiť bežeckú stopu, takže sme sa podujali na to. Prepravu ratraku zabezpečil poslanec Marian Caraka a s prevozom nadrozmerného nákladu spolupracovala aj dopravná polícia. Napadol nový sneh a tak bolo potrebné upraviť trať. Bežkári tak môžu využiť ešte posledné týždne na zimné aktivity. Táto stopa je historicky už dávno využívaná, čiže boli dotazy, aby sme trošku upravili túto trať. Pred 2-3 týždňami sme prvýkrát to upravili, počasie nám veľmi prialo, čiže ľudia to veľmi využívali. To máte odskúšané? Ale... Odskúšané to máme, každý deň chodíme, áno. A bolo slniečko predčerom, včera, predvčerom, parada. Vidno, že je stopa, chodím až do doliny, perfektne, ozaj. A je to hodne snehu, tak sa oplatí. Som to obišla dookola, až tam na koniec, naspäť, super, relax. A hneď je človek nabudený dobrou atmosférou. Stopa začína pri cyklistickom chodníku a smeruje k lesu. Má približne dĺžku 4 km. Trať zvládajú aj aktívne dámy v zrelom veku. 70! Wow, wow, wow! Držíte takto v kondícii? Presne, aj tam chodíme korčulovať, aj so susedou. Lepšie vonka byť ako doma sedieť. Imunita sa dá získavať aj pobytom na vzduchu a hlavne na tom čerstvom vzduchu, takže verím, že ešte niekoľko dní budú využívať túto stopu a budú mať radosť trošku z tejto zimy. Prajeme im pekné bežkovanie, aby fakt ešte tento čas využili na ten šport. Dobrá nálada pri tejto aktivite nechýba a k tomu ešte rozhýbete svoje telo a o dobrý pocit je postarané.